Ja by som ani... Ale je tam vidno jedného. Malého tuna. No, to je krásny. Pero ukáž tie gryby. No bohovice, veď sa necer. Kurva, kde si to nazbieral? Ježišmária, Líbik, pozeraj. Líbik. Pána Boha, že to možné. No kurva, vidíš, to nám tu nachodí vyzbierať gryby. Líbik, oni Fero nám tu nachodí.